Teraz ti ukážem, ako na konci roka 2025 dokážeš mať miesto 10 500, 45 800 eur celkovú sumu. Ak si lenivý človek a nechce sa ti chodiť do zamestnania a chceš sa naučiť zarábať bez toho, aby si chodil do zamestnania, pozeraj toto video do konca. Pretože skončenie neznamená ukončenie, ale môže to byť len presmerovanie na niečo lepšie. OK, takže ty si zamestnanec. Tvoja mesačná výplata je 900 eur. Január, február, márec, ďalších 900. Apríl, máj, júni, ďalších 900. Keby si začal popri tomto zamestnaní robiť online biznis, kde začínaš 200. Začínaš potom ďalší mesiac 500, tretí mesiac 800, ale štvrtý mesiac už máš 1300, pretože tvoje skill sa zlepšujú, kým nezačneš zarábať na konci roka 10 000 mesačne. Keď budeš stále zamestnanec, tak na konci roka budeš stále zarábať 900. Stále týchto 900 smiešných. Miesto toho, že by si počas týchto 3 mesiacov ešte sa venoval zamestnaniu a dal do toho takisto skills a začal sa učiť online biznis, kde OK, začneš zarábať ako 200, ale ukončíš to ako 10 000 a tuto ukončíš ako 900. Moja otázka je, či dokážeš spraviť redirection z tohto na toto, aby si mal na konci roka. Tu budeš zarábať 900 každý mesiac, na konci roka budeš mať 10 800. Tu keď sa bude tvoja výplata navyšovať, lebo sa budeš vzdelávať a stretávať sa s úspešnými ľuďmi a budeš stále si môcť svoju výplatu navýšiť podľa toho, koľko času tomu dáš, tak na konci roka budeš mať 45 800 miesto 10 800. Tu budeš mať svoje online podnikanie, nebudeš chodiť do roboty, nebudeš mať zamestnancov a budeš môcť cestovať po svete a nebudeš mať šéfa, budeš own your boss, budeš vlastne stresom svojho času a tu budeš mať stále zamestnanie, dlhy, budeš musieť platiť tomu štátu, budeš mať stále šéfa a budeš musieť stále chodiť do roboty. Takže je na tebe, či si vyberieš toto alebo toto. Ak si chceš vybrať toto a chceš robiť tento biznis, komentuj mi toto video online a ti posielam info, ako vieš mať túto sumu miesto tejto sumy a tieto mesačné sumy miesto týchto mesačných sum. Jala.